Čaute ľudia, vítajte v ďalšie videa, ale dneska sa trošku dáme takú jednu možno takú divnú otázku. Je to, že či Minecraft končí. Osobne, prečo by ten Minecraft nemal osobne končiť a možno to bude také trošku zložitejšie, lebo ak by Minecraft skončil, tak potom bolo by proste škoda skončiť tak super hre. Akože ono, niekoho to proste príde nudná, ale keď tu človek využíva rôzne tie kreativity, proste keď niečo má proste postaviť, keď niečo tu proste buduje a hocičo, tak je to, akože je mi toho ľúto, ak Minecraft skončí, a osobne by som bol rád, aby Minecraft proste bol stále taký, aký je, aby proste neskončil. Lebo však predsa Minecraft je za mňa jedna z tých lepších hier a není vôbec zlá, len máme problém. Ak skončí, tak skončím aj ja s YouTubeom. Ale však je to môj vlastný názor, podľa mňa to není pravda, len to proste pred nejakou dobou Matem proste povedal si, že neviem, či to je pravda, ale ak Minecraft skončí, tak to bude škoda. Sice, no, aby som neskočil do tej zlej časti, tak pred nejakou dobou pridal Minecraft Baby Mobs, čo vlastne boli nejak updateové verzie tých malých mobov. Video s nimi plánujem, je možné, že budúci týždeň bude, ale neviem presný dátum, ale video určite s nimi bude, ale ja možno budem trošku neskoršie, alebo možno to odložím, sám neviem, ale posnažím sa aj o nich spraviť video a hlavne mi príde len to, že ak by ten Minecraft fakt skončil, tak bola by škoda, ale podľa mňa to není pravda, hlavne na tých sociálnych sieťach, čo si takedy myslíme. Aj keď možno to Matem povedal pravdu, možno nie, uvidíme, ale nie všetkému sa dá veriť na sociálnych sieťach a je to vlastne pravda alebo nepravda, ja neviem. Ale však uvidíme, posúdime sami, ale stále sú tu updaty, takže podľa mňa väčšinou išlo proste o klamstvo a ako na sociálnych sieťach väčšinou býva pravdou. Sám vlastný názor sa na toto dá vybudovať jednoducho, ale vy si ho musíte posúdiť taktiež. Takže ja nehovorím, že to je proste 100%, že koniec Minecraftu, podľa mňa to môže byť aj klamstvo. A hlavne, ako je v tejto dobe zvykom, tak my väčšinou sa necháme nachytať nejaké blbosti. Takže ja neviem, uvidím, ja sa vám v tomto čase pokúsim nejak vám ozvať. No, síce neviem jak, ale však napíšeme vám maximálne aspoň tak, to je na mojom Discord serveri. Ako sa tam bude chcieť pripojiť, teda tak sa môže, síce ten server iba stále staviam, tak tam sa možno dozviete viacej období, pokúsime sa spraviť možno z toho viacej nejakých tých informácií, aby stále bolo, pretože ak to skončí, tak mi bude ľúto a ak skončí, tak to bude len pozitívne. No, ja sám neviem a ako vy sa rozhodnete, proste rád by som bol veľmi za to, aby Minecraft neskončil, lebo bude mi proste zbytočne iba ľúto, lebo však Minecraft osobne ma baví, aj keď ho najlepšie hrať neviem, ale však proste prečo nevyužijem? Tu je kreatív, je tu survival proste, alebo je tu aj hardcore, to môže byť jedno, ale proste chápete ma v tom, že snažím sa o to, aby tie moje videá dali taký trošku menší význam a síce teraz tie posledné videá vychádzajú trošku biednejšie, je to hlavne ohľadom hlavne v škole a je ten problém v tom, že sa treba teraz trošku tej škole viacej venovať a druhá vec je tá, že neviem, ešte teraz nemám nejak naplánované videá do budúcna, nemám naplánované nejaké, že fakt brutálne, ale však ja som na tom poprednejšie a videá sa snažím točiť pravidelne. Sice áno, strihanie a hociaké takéto, možno to trošku dlhšie potrvá, no nie. Na Discorde sa hlavne posnažím vás oboznámiť trochu viacej o tom, že vlastne čo je pravda, čo je nepravda, pretože teraz sa mi to osobne nedá zistiť. Ja som iba zaznamenal, že Matem vydal video a hneď som si proste povedal, že na to sa dá akože jednoducho zareagovať jednoduchým mojim vlastným názorom a to bola asi jedna z tých vecí, že aha, tak toto by som možno mohol zachytiť ako typ kontentu, aj keď
neviem, ja tomu moc neviem, že či to je pravda, alebo je to proste len ďalší scam, ako poznáme. Neviem, no osobitne pokúsim sa hlavne trošku prebrať to ešte z nejak cez tieto sociálne siete, pokúsim nejak poriešiť si ešte veci, či to je vlastne pravda. Viacej možno sa dozviete na mojom Discorde, ak tam dám nejaké informácie o tom, že či Minecraft končí. Takže tak. Neviem ako vy, ale aby ste len boli informovaní o tom, že pravdepodobne ak skončí, ale plne to je všetko iba scam, ale samozrejme, že ak by skončil, bolo by to veľmi, akože mne by to bolo osobne veľmi ľúto, ale však uvidíme, ako na to bude na tom akože náš čas. Uvidíme, je možné, že za chvíľku vydám ďalšie video, nemusí byť už tento týždeň, ale verte mi, že proste neviem, či v útorok, je možné, že asi v pondelok vyjde video hlavne a ohľadom budú tie nové informácie, alebo tam proste bude len ďalšie proste nejaké takéto blbosti, ktoré sa snažím poriešiť, ale uvidíme, ako nám čas vydá. Ja sa hlavne pokúsim spraviť vôbec nejak ten Discord server, nejak ho dostať medzi vás, nejak komunitu, lebo však väčšia komunita sa u mňa drží v short contente, čo moc nechcem, ale však uvidíte vyčasovo. Na tom za prvé je piatok, treba využiť ten čas. Ja osobne budem rád za každý like a odber, lebo však moc mi to pomôže a tvorba do budúcna ma baví a chcel by som hlavne pokračovať aspoň celý tento rok sa tomu venovať YouTubeovej tvorbe a tak ďalej, takže ja by som bol veľmi rád za každý proste podporu, za každý odber, za každý like, pretože predsa ako sa blížime k 1000 odberateľom, čo budem za to veľmi vďačný a síce moje videá sú také skôr, však aby bolo, tak to nechám rozhodnúť na vás a na vašom rozhodnutí. Budem veľmi rád za každý odber a like, vidíme sa u ďalšieho videa, ja už dneska končím, ale určite sa vidíme u ďalšieho videa, takže čus.